Určite to poznáš aj ty. Ráno chceš ísť do práce a namiesto toho, aby si sadol a išiel, tak musíš riešiť škrabanie okna, odhrňanie snehu alebo zamrznuté zámky. A zase naopak cez leto ti na auto svieti slnko, v aute je 100 stupňov a počas búrky sa bojíš, aby ti krupy nepoškodili auto. My to poznáme tiež, preto tieto prístrežky vyrábame tak, aby auto nestrácalo na hodnote a bolo vždycky chránené pred slnkom, dažďom, krupami alebo snehom. Sme malá rodinná firma, vďaka čomu vieme zabezpečiť vysokú kvalitu. Každý prístrešok robíme tak, ako keď sme ho robili sami sebe. Všetky tieto prístrežky vyrábame z prvotriedneho KVH dreva, čo je výberové drevo, ktoré je suché a časom sa nekrúti. Všetky tieto prístrežky sú vyrábané na CNC strojoch, kde sa robia čapy a dlaby, ktoré zabezpečia to, že prístrešok je pevný a presný. A presne takto sme postavili už desiatky altánkov a prístreškov po celom Slovensku. Ak chceš aj ty, aby sme ti postavili takýto prístrešok a mal si dlhé roky pokoj s autom, neváhaj nás kontaktovať a my ti takýto prístrešok postavíme podľa tvojich predstav a samozrejme poriadne a kvalitne, ako keby sme ho robili sami.